Itu, dia. Hei, oi. Hore ruky. Čo ide? Čo sa šmýkaš? Ty nemáš šmýkať do úst. Máš sa učiť sedieť najprv. Nemôžeš sa šmýkať do úst. Stále musíš mať tu. Tu musíš mať koleno. Tu. Tak. Koleno tu. A trochu dozadu. Takto. Trochu dozadu. Tak. No, a teraz. Nechoď moc dopredu. Dozadu trochu. Dozadu trochu. Budeš to postupne, až budeš vedieť sedieť dobre. Dozadu trochu. Trošku dozadu. Drž sa silno. Silno sa drž. Dozadu trochu. Dej trochu dozadu, toto si daj dozadu. Takto musíš byť trošku, takto trochu dozadu, nie dopredu, lebo švíkne sa tu, trochu dozadu, tak. Dozadu, dozadu trochu, tak. Dobre, tak, drž sa. Bude silno, ale dozadu trochu. Dozadu, lebo si spadneš dolu.